Dobrý deň, dnes vám predstavím atraktívny priestranný trojizbový byt v skolaudovanom bytovom dome Kubániho dvory v srdci Zvolena. Je neďaleko od námestia SMP a historického centra. Nachádza sa na prvom poschodí bezbariérového bytového domu s výťahom. Bonusom pre vás je aj vizualizácia tohto bytu. Poďte, ukážem vám ju. Byt sa predáva v stave holobyt celkovou rozlohou 107,86 m2, vrátane dvoch balkónov. Samotná plocha bytu je 96,31 m2. Vstupné dvere sú bezpečnostné, protipožiarne. Otvorená obývacia časť prepojená s kuchyňou s výstupom na balkón orientovaným na východ. V byte je nainštalované vzduchotechnické zariadenie s rekuperáciou tepla, ktoré zabezpečuje čerstvý vzduch počas celého roka. Teplo pre ústredné kúrenie a ohrev pitnej vody je zabezpečované centrálne. Kotolňa je na prízemí bytového domu. Dispozícia ponúka aj dve samostatné izby s výstupom na balkón orientovaným na západ. Výbornú tepelnú a zvukovú izoláciu zabezpečujú 6-komorové okná s izolačným trojsklom. Nechýba samozrejme šatník, kúpeľňa a samostatné WC. V kúpeľni je osadená vaňa s pripraveným priestorom pre sprchovací kút. Je tu možnosť dokúpenia vonkajšieho alebo vnútorného parkovacieho miesta. K bytu patrí aj pivničná kopka v suteréne bytového domu. Vo vnútrobloku vznikol príjemný priestor na oddych s vysadenou zeleňou, lavičkami a bezpečným priestorom pre relax. Projekt sa nachádza pri nákupnom centre Európa v centrálnej časti mesta Zvolen. Vďaka tejto polohe máte v bezprostrednej blízkosti kompletnú občiansku vybavenosť. Zvolenský zámok, krásna dominanta mesta a obľúbené miesto na prechádzky dotvára jedinečnú atmosféru tejto lokality. Z ulice je pohodlné napojenie na hlavnú mestskú trasu smerujúcu k R1, čo zabezpečuje rýchle a komfortné spojenie do celého okolia. Ak hľadáte moderné bývanie s prémiovým komfortom, tento byt je správna voľba pre vás. Neváhajte a dohodnite si osobnú obliadku.